Naposledy sme si povedali, čo sú to magnitúdy hviezd, ako ich porovnáme a zaviedli sme si jednotku svetelného toku, ktorá teda vypovedá o množstve energie, ktorú zachytíme od hviezdy za 1 sekundu na 1 meter štvorcový. Dneska sa však pozrieme bližšie na samotné hviezdy. Hviezdy sú obrovské gule plazmy produkujúce energiu. V jadre hviezdy je tak vysoká teplota, že prebieha fúzia vodíka na hélium, teda sa zrážajú atómy vodíka a vytvárajú atómy hélia. Keďže je hélium o trošku ľahšie ako vodíky, ktoré ho vytvorili, uvoľní sa energia podľa známeho vzorca E sa rovná mc na druhu. Táto energia vo forme fotónov putuje od jadra na povrch hviezd a následne do vesmíru všetkými smermi homogénne. To, že koľko energie sa uvoľní z hviezdy za sekundu, voláme svietivosť a označujeme veľkým L. Jednotkou sú vaty, teda džauly za sekundu. No a ako som už spomínal, v minulom videu sme sa venovali svetelnému toku hviezd pri Zemi. Rovnako sa však vieme pozrieť aj na tok energie priamo na povrchu hviezdy. Teda sa jedná o povrchový tok a vyjadruje, že koľko energie sa uvoľní za sekundu z 1 metra štvorcového povrchu hviezdy. Označujeme ho veľkým F a vieme ho zistiť, ak predelíme svietivosť hviezdy povrchom hviezdy. No a keďže sú hviezdy gule, vieme si túto plochu rozpísať ako 4 pi r na druhu. Povrchový tok F nás zaujíma však preto, lebo ho vieme zistiť aj iným spôsobom, konkrétne z povrchovej teploty hviezdy. Totiž to platí, že tok sa rovná sigma t na štvrtú, kde sigma je to divné očko a je to konštanta rovná 5,67 x 10 na minus 8. No a tento vzorec je vo fotometrii veľmi dôležitý a nazýva sa Stefan-Boltzmannov zákon. Ide teda o vzťah medzi povrchovým tokom hviezdy a jej teplotou. Tento povrchový tok takisto súvisí s tokom, ktorý vidíme pri Zemi. Ukážeme si to na príklade Slnka a Zeme. Slnko zo seba vydá L energie za sekundu. Táto energia putuje vesmírom rovnomerne do všetkých strán. Ak si predstavíme sférickú obálku s polomerom jednej astronomickej jednotky, tak na jej povrch dopadne takisto L energie za sekundu, teda rovnako ako vyšlo zo Slnka. Predpokladáme totiž to, že sa energia vo vesmíre nestráca, keďže tam je vákuum. No a teda tok vo vzdialenosti jednej astronomickej jednotky, teda že koľko energie dopadne na 1 meter štvorcový našej sférickej obálky, bude rovný L deleno plocha obálky, čo je teda 4 pi krát 1 astronomická jednotka na druhu. Vidíme teda, že pomer povrchového toku na Slnku a toku pri Zemi je rovný pomeru druhých mocnín polomeru Slnka a jednej astronomickej jednotky. To znamená, že tok, podobne ako gravitácia, klesá so štvorcom vzdialenosti. Tok pri Zemi má špeciálne označenie slnečná konštanta a je rovný približne 1360 W na meter štvorcový. Je však dôležité si uvedomiť, že toto je tok vo vesmíre vo vzdialenosti Zeme. Reálne na Zem dopadne zo Slnka menej energie kvôli jej atmosfére. Tá nejakú časť energie odrazí a inú pohltí. Veľmi dôležitý je pri tomto uhol dopadu, keďže sa po prvé odrazí viacej a po druhé svetlo musí prechádzať cez hrubšiu vrstvu atmosféry. Teda sa ho aj viacej pohltí. To je dôvod, prečo je pri póloch zima, respektíve prečo sa striedajú ročné obdobia kvôli náklonu zemskej osy. Na záver ešte jeden dôležitý pojem a to je albedo. To je vlastne celkový podiel odrazenej energie, respektíve teda miera odrazivosti telesa. Označuje sa veľkým A a je to číslo od 0 po 1. Zem ho má teda približne 0,31, čo znamená, že 31% energie sa odrazí od nej preč. Avšak napríklad mesiac Saturna Enceladus ho má až 0,99 a je to kvôli tomu, že Enceladus je iba guľa ľadu a teda sa od neho svetlo veľmi dobre odráža. Na druhú stranu bežné asteroidy majú albedo len okolo 0,05 a preto sa veľmi ťažko pozorujú a hľadajú.